Rakitník patrí medzi menej známe druhy ovocia, čo je škoda, pretože je to nenáročná rastlinka a obsahuje veľa vitamínu C. Viac nám o nej porozpráva pán Komžík. Dobrý deň. Dobrý deň, sa praje. Čo je to za rastlinku, rakitník? Rakitník je taký väčší ker alebo menší stromček, podľa toho, ako ho pestujeme, ktorý je u nás veľmi, veľmi nedocenený. Je to rastlina, ktorá sa hodí prakticky všade, vrátane znečisteného prostredia, no a samozrejme s veľmi vysokou odolnosťou voči nízkym teplotám. Kde je najvhodnejšie stanovište pre túto rastlinku v našej záhradke? Nakoľko nemá nejaké extrémne nároky ani na svetlo, ani na pôdu, vieme ju dať aj do takých tých hnilých kútov. Keď ich chceme dopriať trošku viac, tak samozrejme v radoch ovocných drevín ju vieme kdekoľvek vysadiť. Je to dvojdomá rastlinka, to znamená, že treba kúpiť aj samičku, aj samca. Samozrejme, je to cudzoopelivá dvojdomá rastlina, takže na toto treba myslieť už pri kúpe rastlín. A pozitívnou správou je, že jeden samček dokáže opeliť 6 až 8 samíc, takže pri tej kúpe môžeme myslieť aj na toto a pokiaľ máme teda priestoru dostatok dopriať si pre zvýšenie úrody viacej tých samičiek. Ako ju treba vysádzať? Vysádza sa úplne štandardne, predáva sa prevažne ako kontajnerovaná sadba, ako teda väčšina menej známych ovocných druhov. Klasicky sa vytiahne, zasadí a už len zalievať. Aká by mala byť vzdialenosť medzi jednotlivými rastlinkami? Nakoľko rakitník je dobre udržiavať rezom, predsa len v takej kompaktnejšej podobe, tak kľudne ho môžeme dať na nejaké 2 metre od seba. Ohrozujú nejakí škodcovia alebo choroby? Nie, na toto je veľmi nenáročné. Tak to je fantastické, môže sa zasadiť hocikde, nikto ju neohrozuje. Do akej výšky vyrastie? Podľa toho, koľko ju pustíme, ale zvyčajne sa udržuje do výšky približne 3 metrov. Kedy sa môžeme tešiť na prvú úrodu? Rastlina začína rodiť približne vo veku asi 3 rokov, no a následne je pomerne silne rodivá, aj keď treba trošku zohľadniť samozrejme špecifika také pravidelnej obmeny tých rodivých výhonov. Ako je to so zberom? Zber plodov je veľmi zaujímavý, nakoľko rakitník má pomerne malé plody, ktoré sú husto obsypané na jednotlivých konárikoch. Tým pádom sa zberajú nie jednotlivo, ale zostrihávajú sa celé konáriky. Následne sa tieto konáriky dávajú do mrazničky, kde sa nechajú zamrznúť. No a po zamrznutí sa sklepávajú do vhodnej nádoby. To je výborné. A následne spracúvajú. No dobré, a nestráca nejakú výživovú hodnotu tým, že ide do mrazničky? Mrazením určite nie. No a hlavne tým, že rakitník je určený prevažne na spracovanie, tak je to už taká predpríprava na to spracovanie. Obsahuje veľa vitamínu C, je to pravda? Obsahuje veľa vitamínu C, je to okolo 650-700 mg na 100 g čerstvej hmoty, čo je približne 50 krát viacej ako bežná odroda jablka. A čo odporúčate z rakitníka vyrobiť? Je pomerne kyslý. Uskladňuje sa buď vo forme čistých šťav, alebo sa robia prímesy s inými šťavami, takým menej výraznými, ako napríklad s jablkom. Takisto sú vhodné plody na výrobu rôznych marmelád. Robí sa takisto rakitníkový med. Výlistky z plodov sa používajú na rakitníkové čaje. Dokonca rakitníková masť je výnimočne vhodná na popáleniny. No a z rakitníkových semien sa vyrába rakitníkový olej, ale tak to už je záležitosť trošku veľkovýroby, nie domácich záhrad.